Toto video je LPS na výmenu. Prvý LPS je takýto škrečok. On je tuto trošku špinavý, má dierku. LPS má ošúchané a tuto je ešte špinavý. Takže vymieňam ho za hocičo. Ďalší LPS je takýto zaječík. On má túto takú červenú bodku, niekde není inak poškodený. A vymieňam ho za takýto typ zaječíkov. Takéto prasiatko. Ono je tuto vzadu opísané. Ňufočík má trošku odretý. A má špinavý krk. A vymieňam ho za hocičo. Takýto krabík. Tuto je trošku špinavý. Má lesklú ulitu. Tuto je ešte trošku, ale to nevidno. A dierka a LPS som mu nenašla. A vymenila by som ho za niečo také tiež buď lesklé alebo trablietavé. Takže krabík. Ďalej je tu takýto slon, ako ste si mohli všimnúť, tak má propichnuté obidve uši. Tuto na hlave má teda také dve ťupky. Má takýto chobot čudný. Tuto. A tuto zadu je popísaný. Má dierku a LPS má tuto na uchu. Sloník. Takýto nejaký čudný pes. On má teda ako keby lepidlové uši. Tam má uschnuté lepidlo. A teda on je z tých zaostrých zo sladkých teda. A teda má také uschnuté lepidlo. No a odretý čumáčik, dierku a teda z tých sladkých. A ja sa ho potrebujem zbaviť. Za hocičo. Takýto zajačík, nepoškodený, nikde LPS dierku. A vymieňam ho teda za tučniaky alebo sovy. Malinká myšička. Ona má teda odreté trošku nožičky, ale inak je v poriadku a vymenila by som ju za hocičo. Táto Discanicat nepoškodená, to má takú bodku, ale to je od ceruzky, takže to sa dá zmazať. A LPS má teda tu rúžové a vymieňam ju len za Discanicat takú šedú, celú šedú. Basset s chlpatými ušami, nepoškodený, len na čumačiku je trošku tuto odretý, to sa dá fixkou zamalovať. A vymieňam ho za jazvečíky, dogy, kolie, cocker spaniely alebo SHC. A ako posledný je tu tento psík, teda má sklené oči, není nikde poškodený, teda má magnet, nemá LPS a dal by som vám k nemu teda aj túto bundičku, čiže to je. A keby si ju nechceli, tak kľudne napíšte do komentára. A dávam ho za Yorkshire a tiež cocker spaniely alebo kolie, jazvečíky alebo krokodíle.
ale najviac by som chcela za ňoho takého fialového huskyho s trblietavými uškami. Takže toto boli moje LPS na výmenu a ahoj!